Nemocnica Svet zdravia Žiar nad Hronom odštartovala dobrovoľnícky projekt Krajší deň. V stredu 11. decembra Žiarska nemocnica slávnostne a v predvianočnej nálade odštartovala projekt dobrovoľníckych centier Krajší deň, a to vystúpením žiakov a učiteľov Žiarskej základnej umeleckej školy. Žiarska nemocnica sa stala 13. v sieti Svet zdravia, ktorá sa oficiálne zapojila do projektu dobrovoľníckych centier Krajší deň. Ambasádorom Krajšieho dňa v Žiari nad Hronom sa stal spevák Tomáš Bezdeda. A ja som rád, že môžem šíriť to dobro a šíriť tú myšlienku, aby sa čo najviac ľudí o tom dozvedelo a mohlo sa pridať k tomuto projektu. Páčia sa mi myšlienky, ktoré majú hlavu a petu. Jednoducho, či to je taká akcia, taká, keď sa mi tá akcia páči naozaj, a padne to na úrodnú bodu, tak ja podporím každú benefičnú akciu. Je moja ťaž, ma ku zemi tlačí, buď moje nádherné nebo. Aký ty krásne spíš, ja šepnem len, spí kľudne aniel môj. Mnohí pacienti sa môžu cítiť v nemocnici opustení. Ak sú deti hospitalizované bez rodiča alebo ide o seniorov bez príbuzných, je dôležité, aby svoj čas po skončení liečebno-diagnostických procedúr trávili zmysluplne. To zlepšuje ich psychickú pohodu a napomáha uzdravovaniu. Aj preto sa Svet zdravia pred vyše 3 rokmi rozhodol vytvoriť tento dobrovoľnícky projekt, priniesť na oddelenia viac pozitívnej energie a podporiť tak pohodu a starostlivosť o pacienta v nemocnici. Autorkou projektu je Tatiana Kosťová. V sieti nemocníc Svet zdravia táto myšlienka získala aj podporu vedenia a vlastne možnosť vytvárať takéto centra v celej sieti, čo má veľmi veľkú výhodu, pretože koordinátori sa navzájom podporujú, inšpirujú, vymýšľajú rôzne akcie a o to je to silnejšie. A vlastne je to celé všetko v prospech pacienta, aj to sú starí ľudia alebo detičky. A vlastne oni naozaj po vedňajšom čase alebo cez víkendy potrebujú niekoho, s kým by zdieľali svoje pocity a vlastne tí dobrovoľníci im aj prinášajú novinky z diania v meste, čiže nie sú odtrhnutí od reality a vlastne ten čas im ubehne aj rýchlejšie a zmysluplne. A čo je veľmi podstatné, aby tí dobrovoľníci orientovali chorých ľudí na dobré veci. Dobrovoľnícky projekt vznikol ešte v roku 2016, kedy sa doň zapojili prvé nemocnice siete Svet zdravia, a to v Humennom a v Banskej Štiavnici. Postupne sa pridávali ďalší a 11. decembra oficiálne projekt spustila aj nemocnica v Žiari nad Hronom, a to ako 13. v poradí. Dnes pravidelne chodí za pacientami v sieti nemocnic Svet zdravia 350 dobrovoľníkov. Pravidelne znamená, že 2 až 3 hodiny každý týždeň. Čiže rádovo oveľa viac tých dobrovoľníkov, keby sme ich spočítali, máme. A plus naviac, okrem takej individuálnej činnosti dobrovoľníka a pacienta, organizuje dobrovoľnícke centrum ešte, by som povedala, také hromadné akcie, treba v čase Veľkej noci, Mikuláša, Vianoc, a pripravujú starým ľuďom a deťom napríklad koncerty. Takže ešte o to viac ďalších dobrovoľníkov v týchto hromadných akciách máme. Nemocnica nie je príjemné miesto na pobyt. Vy ste tí, čo im to spríjemňujete. Za mňa naozaj úprimná vďaka, že uprednostňujete záujmy nielen svoje, že dávate dobre do seba, ale že ste ochotní venovať práve to najvzácnejšie, čo máte, ten svoj čas našim pacientom, pomôcť im, pomôcť nám skrátiť a spríjemniť tak celý ten liečebný a ošetrovací proces, vrátiť ich späť do života. Čiže za mňa veľmi pekne vďaka vám, ktorým to dobrovoľnícke hnutie robíte.
Prácu dobrovoľníkov ocenila aj primárka detského oddelenia. Ja by som sa chcela poďakovať dobrovoľníkom práve za to, že tu tým deťom, ktoré nemôžu byť hospitalizované s rodičmi, tak ako hovoríte, tak oni prichádzajú do nemocnice plné strachu, z neznámeho, z bolesti, nevedia, čo ich čaká. A práve dobrovoľníci vyplnia tú časť ich času a pomôžu im prekonať tieto ťažké chvíle, pomôžu možno nájsť tú sebadôveru, možno prekonať strach a prinášajú dobro, ako sa volajú dobrovoľníci, a prinášajú empatiu a prinášajú ľudskosť. A to je veľmi dôležité a ja za toto by som im chcela veľmi poďakovať. Do Žiarskej nemocnici chodí medzi pacientov 20 dobrovoľníkov. Koordinátorom je pani Vierka Muchová, ktorý tento projekt rozbiehala s Humenným ako prvá, čiže má veľmi veľa skúseností. A vlastne Žiar sa sám aktívne prihlásil k tomu, že by dobrovoľnícke centrum chcel mať a naozaj má veľkú oporu v študentoch, ako spomínal pán riaditeľ, ale do budúcna určite táto myšlienka je určená aj pre dôchodcov, aktívnych ľudí, ale aj ľudí v produktívnom veku, ktorí naozaj v ostatných mestách si nájdu čas a prichádzajú za pacientmi. Žiarskí dobrovoľníci sú najmä študenti či už z gymnázia Milana Rufusa alebo Strednej odbornej školy pedagogickej EBG. Svoju aktivitu zameriavajú primárne na pacientov na detskom oddelení. Robiť dobrovoľníctvo ma veľmi baví, teda prináša mi to takú radosť, že môžem urobiť aj iným ľuďom ten krajší deň a hlavne teda týmto deťom v nemocnici, ktoré sa nudia na tých izbách. Tam poviem, aj ja som bol v nemocnici a tiež som sa nudil a chýbalo mi to s niekým sa porozprávať a preto som vlastne aj tu, aby som im sprievnil ten pobyt v nemocnici. Celý priebeh návštevy pacienta je prispôsobený jeho predstavám a najmä zdravotnému stavu. Môže ísť o tichú prítomnosť, prechádzku, hranie, čítanie knihy či rozhovor tak, ako to urobil počas návštevy detského oddelenia aj spevák Tomáš Bezdeda. Takéhoto papagaja má Miro Jaroš doma. Dvoch má taký. Jeden sa volá Mišo a druhý sa volá Ďuro. Tak to je oni, jeho papagajov. Dívaj. Chceš takú knižku? Maminka ti bude čítať? Ak dokážeme na inej tvári vyčariť úsmev, potešiť milým slovom, vypočuť trápenie či urobiť niekomu krajší deň, to je skutočná pomoc. Nemusíme hneď tvoriť megalomanské veci a byť hrdinami. Stačí, ak má naša podpora veľký význam pre jedného konkrétneho človeka. Aj preto som sa rozhodol zapojiť do projektu Krajší deň, ktorý je práve o jednoduchých, no dôležitých dobrých skutkoch, povedal spevák. Pokiaľ vás projekt zaujal, viac informácií získate aj na webovej stránke projektu Krajší deň alebo u žiarskej koordinátorky.